Milí poslucháči, dneska sme si pre vás pripravili výnimočný diel s netradičným hosťom. Vítam ťa tu. Ahoj. Vítaj, Janko, ahoj. Ahoj, Janko. No a... Janko je organizátorom autokrosu na Môlči, o ktorom sa primárne dneska budeme rozprávať, keďže je to asi vec, ktorá spája celý kontext udalostí, ktoré my potrebujeme rozoberať. A okrem toho je to neskutočne šikovný človek, ktorý bol veľmi milý a prišiel si sem dneska k nám sadnúť. Ďakujem. Veľmi rád. Dobre, Janko, tak čo, začneme od začiatku a to, že ako si sa sem dostal, s kým sa poznáš, kto ťa sem zavolal, trošku ako nás to tu prepája, čo ťa prepája s našou drahou organizáciou Be Volunteer. No, aby som začal, keď som začal organizovať tento šport, autocross, tak sme potrebovali trošku pomôcť, čo sa týka kapacít personálnych. A tak nejakým spôsobom som narazil na združenie Be Volunteer, ktoré mi teda pomáha už, myslím, 3. rok, to bude tento rok. A zatiaľ sme teda vždycky našli nejakú cestu, ako spolu vychádzať, ako si pomôcť. Takže preto som tu. Oslovil ma Andrej, že teda či som ochotný prísť na takýto podcast. A prečo nie? Niečo nové zase. Ja som počula, taká pikoška, že ty si oživil tento autokross na tej Môlči v podstate. Kvázi ako keby. Není to úplne pravda. Nemôžem brať na to zásluhy. Ten autokross na Môlči funguje už dlhé roky. A v podstate už od 80 rokov, 70 možno. Po roku 94, myslím, dostal nejakú pauzu. Tam prišla zmena režimu. Neviem čo. Oživil ho prvýkrát v roku 2004 pán Koška. Potom to chvíľu bežalo zase také 4-5 rokov a potom to oživil zase niekto iný, Janko Mesík. A s ním som sa vlastne dal dokopy a s ním sme to ťahali, ja neviem, 20 rokov, už pomaly tomu bude, čo sa tomu venujem. A pán Mesík teda má dcéru, narodila sa im vnúčka, takže povedal, že to vešia na klinec a nechal to mne. Takže vlastne to tak začalo, že si sa dopracoval k inému človeku, ktorý vlastne to mal v pláne oživiť a teraz to už je vlastne teda celé na tvojich ramenách. Ja som v podstate už od toho pána Košku, vtedy ešte ako mladý puberťák, 14-ročný, čo sme tam chodili opilovať stromčeky a podobné veci. A postupom času až cez vedúceho tráťa až po najväčšieho, toho sám najvyššieho som sa vypracoval. Rozumiem, ale toto máš teda niečo, čo robíš asi typujem, že popri svojej normálnej práci? Určite, akože to nie je nič, čo je zárobkovo činné, to je proste záľuba. Ja som dlhoročný motoristický zanietenec, jazdil som rally, v sobotu som prišiel z dobrodružnej rally z Rumunska, čiže ja sa motoršportu venujem pravidelne, chodím robiť mechanika kamarátom a podobne, takže mňa to baví proste. A ako si sa dostal k motošportu, ak ťa ešte môžem trošku prerušiť monológu? To je také celkom zaujímavé, pretože ani otec, ani mama, v podstate ani starky neboli takí motoristickí nadšenci. Je pravda, že starý otec bol teda šofér z povolania, ale neviem, či to ma motivovalo. Proste ma to začalo baviť a začal som sa stýkať možno s ľuďmi, ktorých to tiež baví a tak ma to začalo baviť tiež. Baví ma to, bavilo nás to a bude nás to baviť, lebo je to super. Určite. A baví ťa len ten šport ako taký, že ten akože ohľad toho jazdenia, či si sa predtým zaujímal aj o auta ako také? Akože? Baví ma motorizmus všeobecne. Nemôžem to vyčleniť. Chodím pozerať na rôzne typy podujatí, chodím na okruhy, ja neviem, ako som spomínal, rally, autocross. Čiže baví ma motorizmus ako vo všeobecnosti. Takže máš pocit, že sú tieto autokrosy a rally trošku niečím odlišné od napríklad, nejakých stereotypických vecí v štýle Formula 1 alebo niečo také? Každé niečo má svoje do seba. Hej. Formula, to zase každý pozná, je tam oveľa viac peňazí nabitých v tých športoch. A tí jazdci v zásade majú proste nejaké iné podmienky. Rýchlejšie sa jazdí, rýchlejšie musia reagovať, ale zase v tej rally je to trošku iné. Je to špecifické podklady, na iných povrchoch sa jazdí, iný typ jazdenia. Ten formulový jazdec pozná ten okruh naspamäť, že ten rally jazdec nevie, čo za zákrutu príde, o 3. zákrutu. Hej. Čiže je to, každý ten šport má niečo do seba. Každému niečo iné vyhovuje. Mňa by tak trochu zaujímalo, že keď si hovoril, že už sa nejakým spôsobom venuješ tejto oblasti už nejaký dlhší čas,
že či si aj neuvažoval nad tým, že či skôr alebo neskôr si postavíš nejaké svoje auto od základov. Že... Vieš čo, ako mal som už pár jazdeckých skúseností v autokrose, ale naozaj len pár. Rozbehli sme teraz nedávno projekt pre nájmu bugín, čiže môžete si prísť kľudne zajazdiť aj vy. To je lákavo, ja mám rád adrenalín. Ja túto ponuku beriem so všetkým, že príde, ozveme sa. Máme dve možnosti, môžete si vyskúšať naozaj kartcrossovú originál bugínu autocrossovú a môžete sa previesť aj ako spolujazdec na KNM na dakarskej bugine. Všetko tu máme na zľavomate, ale som trošku odbehol od témy. Nevylučujem to. Niekedy, keď nájdem možno niekoho, kto to preberie po mne, tak možno sadnem do nejakého špeciálu, ak bude čas a peniaze hlavne, lebo tie peniaze, toto je trošku problém. Je to drahý šport. Veľmi drahý. Určite. A teda hovoril si, že už ty to akože organizuješ, alebo minimálne máš v tom prsty niečo okolo 20 rokov, ak som dobre pochopila. 20 rokov sa tomu, môžem povedať, že keď som mal 14, čiže v roku 2004 som sa začal tomu tak trošku venovať. Okay. To znamená, že 20 rokov sa okolo toho mocem, bude tomu 21. A najprv to boli len pomocné brigády, potom nejaké väčšie, potom strojník, potom nejaký vedúci a teraz... A autocross v Môlči konkrétne ideš robiť koľký ročník teraz? Ja ako vedúci 21, 22, už 5. alebo 4. teraz neviem, 22, 23, 24, 25, 4. Wow. A naši dobrovoľníci ti koľký ročník idú pomáhať? Teraz budú 3. ročník pomáhať. Čiže... Asi akože spokojný máš pocit, že proste, že to dáva tomu trošku nejakú inú energiu, tomu podujatiu, tí dobrovoľníci? Dobrovoľníci veľmi pomáhajú, pretože vravím, tých ľudí, ktorí je ochotných pomáhať zadarmo, respektíve za dobrý pocit a podobne, lebo my to všetci robíme. Vlastne všetci tí, čo sme vo výbore, to nerobíme kvôli tomu, že na tom zarobíme alebo niečo. Robíme to len pre dobrý pocit, že sa zídeme, stretneme, pogrilujeme a neviem, vypijeme také pivko. A takýchto ľudí proste není veľa. A potrebujeme tam proste obsadiť tie pozície a samozrejme to pomohlo, pretože tí dobrovoľníci, keď namiesto organizačného tímu, ktorý má 20 ľudí, mám organizačný tím, ktorý má 50 ľudí, tak ja môžem robiť niečo iné a proste to podujatie samozrejme naberá na úrovni. Práve, že tí ľudia proste vedia, kde majú zaparkovať, není poparkované autá, kade krížom cez lúku, ale naozaj má to hlavu a petu, tak určite to má zmysel. No a čo je také možno najťažšie na tej organizácii celého takéhoto možno podujatia? Práca s ľuďmi. Ľudia, bodka. Je to tak, je to bohužiaľ tak. Všetko sa dá zabezpečiť, dá sa objednať, či už prenosné záchody, či už zabezpečiť hasičov a podobné veci organizačné sa dajú zabezpečiť. Ale problém sú ľudia, keď ti proste povie hasič, že namiesto 7 ľudí má 3 dní pred pretekmi len 4. Je to problém. A opa. Mali sme aj takú situáciu, že sme pred pretekom obvolávali celý okres hasičov, aby sme zohnali posledných 3-4 hasičov. Takže naozaj sú to ľudia väčšinou, čo je na tom najhoršie. Či už tí, čo takže majú nie pomáhať. je, že konkrétna nejaká že oblasť, ale proste všeobecne, že tá práca s ľuďmi všeobecne práca s ľuďmi, ja to považujem ako najhoršie, pretože obvolať, ja neviem, akých sponzorov, obvolať nejaké vybavovačky, to není zase taký problém, to sa dá aj popri práci zvládať v pohode. A potom sú tam nejaké manuálne činnosti, ktoré vieme tiež akože príprava ako kosenie a takéto veci. Ale to všetko sa dá zvládnuť, keď sú ľudia. Ale to vravím, zase sa dostávame k tomu, že keď sú. Hovoril si, že popri práci ty máš čo ako svoju takúže bežnú daytime robotu? Daytime robotu som konštruktér, som kancelárska krísa, sedím a kreslím si v počítači. Jej, to je krásne. To je krásny popis roboty dospelého človeka. Sedím a kreslím si v počítači. Nie, to je strašne milé. A ten úsmev na tvári hovorí za seba. Ale áno. Akože som spokojný. V práci som spokojný. Akože nemôžem povedať. To je veľmi dôležité. Že naozaj, kým si spoko s tým, čo robíš, tak asi je to niekedy monotónne, ale tak niekedy si to spestrím nejakou služobnou cestou alebo niečo. Odbehneš si do Rumunska na rally, či kde si to spomínal, že si bol. Tento týždeň, minulý týždeň teda. Ty si vlastne kde všade bol? Čo všetko si obehal takto, že krajiny, že autokrosy, rally a takéto miesta? Čo sa týka autokrosu a rally, alebo respektíve motorizmu, tak je to tak Poľsko, Česko, Maďarsko,
a teď sme asi skončili teda toto Rumunsko, hej, v zásade. Alebo ich bolo toľko veľa, že si už ani nepamätáš. Nie, motorizmus, akože tam väčšinou končíme v Strednej Európe, najďalej sme boli v Poľsku na svetovej rally a to je nejakých 900 kilometrov alebo koľko. Čiže to zase tam sme nechodili dáko ďaleko. Ale pochodil som dovolenkovo rôzne ešte ďalšie veci. A načerpal si, akože keď si takto behal za tými rally a motocrossom, aj nejakú inšpiráciu na to, že čo ty sám môžeš do toho dať do toho podujatia? Áno, určite. Na tie rally ani nie, to sú trošku úplne odlišné. Je to proste na normálnych cestách, otvorených cestách, jazdí sa po bežnej premávke väčšinou. Čiže to je niečo úplne iné, ale autokrosové podujatia hlavne v Česku sú na úplne inej úrovni ako u nás. Čiže tam čerpám trošku inšpiráciu. Teba proste ten autocross drží. A myslím si, že je to nejakým spôsobom možno nejaká tá jedinečnosť z toho športu, alebo niečo, čo proste je také konkrétne na tom športe. Čo to je? Čo to je? Je to... Mne sa teda osobne páči na tom to, že to není ako rally, alebo že to není ako formula, ale že ten divák, ktorý tam príde, aspoň u nás teda máme takú trať, kde máme prírodnú tribúnu, takú veľkú lúku a z tej lúky vidí celý ten šport, vlastne celé to dianie. Nevynechá nič proste. Vidí komplet celú trať, vidí komplet, čo sa deje. To je taká jedna výhoda, že naozaj mu o nič nepríde. A druhá vec, čo sa mi páči, že ako sa hovorí, autocross je kontaktný šport. To znamená, že naozaj sa tam tie autá dotýkajú, búchajú do seba. Takže taký boxing match. Takže nie je to úplne destruction derby, ale naozaj nejaké dotyky sú povolené a toto tiež ľudí vlastne baví na tom, že sa tam obíjajú o seba, predbiehajú a takéto veci. Tá intenzita tam určite je. Počkaj. Akože prírodné hľadisko si spomínal, akože ľudia sú na lúke. To znamená, že to oni proste si idú na lúčke si jazdia, hej? Nie. Či tam je asfalt? Nie. Autocross sa jazdí na šotoline. Väčšinou teda šotolina, zem a podobné povrchy. A je tam urobený okruh normálne z vodidla a všetko, ako má byť. Na to sú normálne akože predpisy, čo musí byť minimálna šírka trate, maximálna šírka trate a podobné veci. Čiže tam máme okruh, len ako vravím, okruh je posadený v takej dolinke a na obidvoch stranách sa tiahne na jednej strane je lúka, kde sú diváci, a na druhej strane je kvázi lúka, kde my máme depo, kde parkujú pretekári. A z obidvoch strán vidno veľkú časť trate. A teraz čo ak? Tak náhodou, že týždeň pred autokrosom prší. Kým je zjazdná trať, tak sa jazdí. Hej. A zjazdná trať sa aj považuje, že občas šmykne, občas nie, hej? Tam musí byť profesionál. Sú situácie, keď je veľké blato a jazdí, bugina dokáže nabrať aj 100 kg blata na seba. Čiže áno, jazdí sa aj v takých podmienkach. Samozrejme, ako vravím, kým je zjazdné, to znamená, že kým je schopné to auto prejsť tú dráhu, tak sa jazdí. A stalo sa aj také, že by to skončilo na ľuďoch až blato, alebo také, že nebolo ešte? Keď na niektorých dráhach je to hľadisko teda bližšie divákom, áno, môže sa stať, že to blato vyfrkne až do divákov. To je tá emócia, ktorú si chceš odtiaľ odniesť, podľa mňa. Zostaneš ofrkaná blatom. Ale náhodou, vieš si predstaviť niektoré tie fotky na tom Instagrame? Zablatení ľudia, boli sme na autokrose, podľa mňa akože toto je skvelé promo. A človek si to zapamätá tú akciu, či chce, či nechce. A potom vieš, ako ľudia chodia do tých hlázní, sa akože vybáhniť do bahna. Tuto to majú v podstate, neviem, aký je vstup, ale majú to v podstate v cene. Hej. Určite lacnejšie ako nejaké lázne, ale vravím, snažíme sa tomu vyvarovať aspoň u nás, aby to blato lietalo do ľudí, pretože medzi tým blatom môže byť aj skalka a to už začína byť nebezpečné. To už by bol trošku problém. Lebo tie buginy naozaj dosahujú niekedy rýchlosti až cez 150 km za hodinu a to už, keď z tej rýchlosti odfrkne blato. Eine kleine problém by som povedala. Hej. Nie, už si robil teda ten 5. ročník, teda si ideš robiť a máš nejaký že najsilnejší zážitok alebo nejakú proste, ja neviem, peknú skúsenosť alebo naopak, že smiešnú možno, na čo spomínaš takto, že do dnešného dňa? Akože, čo sa týka organizácie? Alebo... Áno, aj organizácie kľudne, aj ak si... Mali sme, akože tam je veľa tých spomienok rôzne, ale väčšinou to súvisí s teda také zábavnosti, čo súvisia, tak bývajú práve, keď preteky skončia, keď nám odídu komisári, keď všetci sa spakujú preč. V nedeľu začne to after party. A tam to býva veselé. Už sme tam mali svadbu. Svadbu? Akože svadbu, samozrejme, hej.
Sme tam mali chalana, lebo bolo tiež tak po daždi, tak tam sa nám spravilo také jazierko, tak chalan zo štvorkolky vyskočil a rybičku do jazierka. Potom ho umývali hasiči. A takéto, akože, je tam sranda. Akože. Dobrovoľníci, máte motiváciu. Možno budete vidieť svadbu v priamom prenose. Je tam naozaj akože sranda potom. Máš aj niečo, čím akože máš pocit, alebo niečo, čo by mohlo namotivovať tých ľudí, aby prišli dobrovoľničiť a pomôcť na tú môlču, alebo také niečo proste, čo máš pocit, že by aj teba pritiahlo ako mladého človeka, ktorý by chcel s niečím takýmto pomáhať? Neviem úplne odpovedať. O pravde. A naozaj to človeka musí baviť. Robiť to na silu, to nemá zmysel. Proste ten človek, aby tam chodil len kvôli tomu, že musím, tak to nikto nebude robiť. Ale vravím, čo sa týka toho dobrovoľničenia, mne sa páči na tom, že naozaj že sme partia ľudí a že spolu vychádzame, týkame si, vravím, sem tam večer pozedíme pri pivku a že tam není taká atmosféra, ako ja neviem, silno organizačná, že proste naozaj, že snažíme sa byť taký kamarátsky. Že zase trošku viac je to také rodinno-kamarátskej atmosféra, ako že silená produkcia, hej. Áno. Snažíme, musíme nejaké veci akože dodržať, aby to bolo na poriadku, ale preto si aj všetci týkame, všetci sme v pohode, že keď niečo niekto potrebuje a tak. Že... Tá kamarátska atmosféra, ten adrenalín a celkovo to podujatie. A samozrejme pre dobrovoľníkov, ktorých to teda nevedia, či ich to baví, tak je možnosť vidieť niečo nové. Naozaj sú tam stroje za 100 000 eur, takže vidieť tie buginy naživo tiež možno priláka niekoho. Hej, akože to musí byť strašne pekné už len z toho expozičného hľadiska, že iba vidieť tie stroje, nie to ešte v akcii ich vidieť, ako idú. Minimálne, aby som sa iba na to tam šla pozrieť, akože úprimne. A keď človek nevie, že či ho to baví, tak ako inak inak zistí, že či ho to baví, než naozaj tým vyskúšaním. Takže hej, to úplne súhlasím. Inak Kubo už viackrát spomínal adrenalín. Skúšal si aj nejaký nejaký adrenalinový šport alebo niečo? Že vyskočil som z lietadla. Ale s Prosím. padákom. Bez padáku, Kubo. Neviem, či by sme tu mali teraz, akože neviem, či by sme, s kým sami by sme sa tu rozprávali, keby bez padáku skočil, vieš. S duchom. Áno, vyskočil som, bol som raz na očovej solo zo skok si dať. A aké to bolo? Mal si podobné pocity, ako keď takto jazdíš? Bolo to horšie. Hlavne to vyhodenie sa z lietadla, to bol problém pre mňa celkom. Ale už potom, keď sa otvoril padák, už to bolo také, no. To už bolo také, že už sa nezabijem, už nejako dopadne. Oni nám predtým asi 4 hodiny robili prednášku, púšťali videá, ako sa dá chlpiť padák, tak ono to potom človeku neúplne prospeje. To je ako keď si človek pozrie nejaké letecké katastrofy predtým, ako ide niekam odletí. Niečo podobné. Ale inštruktor, ktorého sme mali, no a koľkokrát sa vám zachlpí padák? Viete čo? Asi 4-krát. Zlatý chlap. Strašne milý. Ale mám už 1700 zo skokov, takže to sa to není taká dráma. To je pekná štatistika, 4 zo 1700. Alebo tak nejak to bolo, nechcem úplne klamať, ale proste strašne málo zveľa zo skokov. A ešte čo ja viem, no neviem. Zipline som bol skúsiť v Slovensku vysoký, ale to nie je ani úplne šport. Nie, ale je to adrenalinový zážitok. A... Pre mňa ako človeka s panickým strachom z výšok, áno, je to adrenalín. Hej, ja si myslím. No, je to tam. Ale celková tá panoráma je tak minimálne sa ti zvýši tá hladina toho adrenalínu, tak či tak. Ale teda teba by tento autocross, popri tom robíš teda tú kancelárskú prácu, ale aké sú tvoje aj možno iné vášne? Ešte chodím krnačky jazdiť. To si prosím trošku rozviť túto tému. O tom rada nepoznáš krnačky? Nie. Však staré sánky, čo sa zvážali drevo. Aha. Býva na Tureckej. Na Turecku zrovna nechodíme, ale chodívali sme celý seriál takedy, len už toho snehu niet. OK. Takže pravdepodobne chystáme sa teraz cez víkend na Chopok. Hlavne, že ja mám takú dosť monotónnu robotu a teraz nám tu rozpráva aké všetky. Áno, víkendy som veľmi málo doma. Víkendy mám proste vždycky niečo, vymyslím si nejakú blbosť. Treba udržať balans trošku. Áno. Aj trošku. Treba žiť ten život mimo toho. Tak, strašne. Keď sa dá niečo vymyslieť, tak prečo nie? A máš aj nejaké iné koničky, ako iba takéto vyslovene, že adrenalinové veci, alebo proste, že fakt utekáš tej rutine? Nemám už také iné koničky. Tak, kedy som sa venoval modelárstvu, ale to
to už na to prestalo baviť. A neviem, nemám také iné už moc. Lebo ja som počula, že rád varíš. A že jedlo je celkom dobrá téma, keď si v okolí. Gastronomia. Áno, je to pravda, varil som rád. Aj teda varím, keď ma to chytí. Ale keď bývam sám, tak ma to až tak nebaví. OK. Není pre koho, tak to zvládne aj nejaká výfonka. Ako človek žijúci na internáte plne rozumiem, tiež sa lepšie varí, keď varím pre rodinu, ako keď proste okay. sama sebe. Nemám problém, hej, akože istú dobu som aj kváskoval, piekol chlebíky, ale tiež ma to proste potom prešla korona a už potom na to nebol čas. Takže to nie je taká, že vášeň, že by si povedal, že idem si otvoriť svoje vlastné pekárstvo. Nie. To bolo vyslovene o to, že som sa tešil na ten pekný, fajný, chrunkavý, teplý chlebík. Tak to ma tešilo, hej, akože. Ale není to také, že by som to musel robiť, alebo dačo také. OK. A ty si spomínal, že si do toho autokrosu v tej Môlči akože nešiel sám zo začiatku, že to predtým robil iný človek nejaký. Áno, tak som sa vravím, začal to nejaký pán Koška, tam sme chodili brigádovať, potom keď to zrobil Janko Vesík, už sme ho volali, tak sme kvázi boli pri ňom furt sme akože s ním jemu pomáhali a vravím, a čím ďalej viac prehádzoval na mňa povinnosti, aby tak nejak si ma vychoval na to. A dal ti nejakú radu, ktorou sa do dnešného dňa riadiš, alebo ti povedal niečo v štýle, že proste OK, tomuto sa vyhni, alebo nejaké iné rady organizačné, že ti dal My niečo sme boli také. už potom v tie posledné ročníky 2017 a 2021, čo sme robili v podstate spolu už tak nejak zladení, že na mňa prehadzoval aj nejaké tie organizačné povinnosti, ako čo ja viem, reklamy zabezpečiť a nejakých tieto objednať nejaké tie veci, čo tam musia byť, hasičov a toto. Tak ja už som nejak si vedel, pomaličky sa mi zbieral ten zoznam v hlave, čo mi treba, čo netreba, čo musím vyriešiť a tak ďalej. A pred tým ročníkom 22, kedy som do toho išiel sám, už bez neho, tak mi napísal nejaký zoznam, že koľko ma to zhruba bude stáť, to sa úplne netrafil. Tak trošku nepočítal. No. Trošku nepočítal, povedal tretinovú sumu, čo ma to nakoniec stálo, ale tak... Zlatý. Ale tak nakoniec sme to zvládli nejakým spôsobom a snažíme sa každým rokom niečo zlepšiť. Určite. Kubo, ideme tento rok? Na autocross? No jasné. Určite príde. No jasné. My sme to skipli minulý rok, teda minimálne ja som to z dobrovoľníckých dôvodov. A ja som to, ja som neviem ani, že či som o tom vedel veľmi, ale hej, tento... Áno, reklamu rozbiehame, tiež sme rozbehli minulý rok sociálne siete. Akože ja som registrovala, že mne ešte aj písali vlastne kamaráti, čo sú všetci teraz dobrovoľníci, sme teraz volunteer, lenže ja som vtedy, tuším, bola buď na tanečnej súťaži, alebo odcestovaná niekde. Nie, som bola v Toskánsku vtedy akurát. Tak sa mi nedalo ísť a strašne ma to mrzelo, lebo všetci mi iba posielali videá a fotky, že aká je tam strašne, neskutočne brutálna atmosféra. Tento rok je to, nie že bucket list, lebo bucket list je na cestovanie, ale adventure list. Tak. Je to na tvojej bingo kartičke, hej? Tohto ročnej. Budem rád, ak sa ukážete, samozrejme. To. No, my sme vášniví dobrovoľníci, vieš, ako vďaka tomu tu predsa len teraz sedíme. A čo ďalej? No, je niečo, čo o tebe, že väčšina ľudí nevie a že by mali o tebe vedieť? Alebo chcel by si, aby o tebe vedeli viac? Že čo je niečo, čím sa úplne že neprezentuješ, ale neviem, nejaký divný koníček alebo niečo, čo vieš robiť a tak? No, neviem, čo také. Nenapadá ma nič také. Niečo, čo by napríklad považovali ľudia o tebe za šokantné, hej? Alebo niečo, že keby ťa niekto videl takto z prvej proste na ulici. Neviem. Tak nič. Som sa tešila, že budem konečne hlboká a zaujímavá. No nič. Neviem, čo také šokantné, čo ja viem. Nie som až taký zaujímavý asi. Ale no, to by sme tu už nesedeli pol hodinu, ani by sme nevedeli ako. A ja neviem, urobil si akože počas toho, čo si organizoval všetky tie ročníky, teraz posledné sám nejakú chybu, z ktorej si sa že dosť do bodky naučil, niečo také, čo si povedal, že preboha, OK, toto už nemôžeme v živote v tej organizácii urobiť. Okrem toho budžetu, hej, tretinového. Budget, no. Ten stále pomaličky, teda nám nejaký kapitálik nám pomaličky rastie, takže stále mu vieme dáko niečo investovať. Nejaké chybičky, no.
A hlavne chybičky, čo sa týka komisárov zo Samšu, tak tých trošku už cvičím viacej, lebo väčšinou, čo máme najväčší problém, je dodržať časový harmonogram. A to není na nás, to je proste, my máme nejakých ľudí zo Slovenskej asociácie motoristického športu, ktorí normálne teda platíme. A oni majú tie zasadnutia rady športových komisárov a ja neviem čo tam preberajú, tak už som im tam x-krát nabehol, že čo zase riešia. Lebo kvôli ním to teda stojí. Toto je taká najväčšia chyba, čo sa deje. Ale čo sa týka organizácie, no neviem, odtedy, čo nám pomáhajú títo dobrovoľníci, bivoluntír, tak v zásade všetko frčí. Odbremenil som si tým parkovisko strojov závodných, lebo mi to pekne zorganizujú, čo som musel vtedy lietať ja. A to bolo neznesiteľné proste. A neviem, také, čo ja viem. Taká nejaká veľká chyba, ktorú by sme sa akože že toto bol prúser, takú veľmi neviem. Viem, mali sme problém na štarte. Štartuje sa tam proste z viacerých radov, zo 4 radov a my sme tie rady kreslili klasickou lajnovačkou, čo sa kreslia čiary, čo aj na ihriskách, tie biele. A nebolo to presné, takže a stalo sa nám tam, že nejakých pár aut vyštartovalo evidentne skôr na tú zelenú, ako mali, ale tá fotobunka to nezaznamenala. Kvôli tomu, že boli proste ďaleko od tej čiary alebo niečo. Tak toto bola taká chybička 2 roky po sebe. Potom sme to odstránili tým, že sa tam úplne zmenil systém štartovania. Aby som sa možno na chvíľočku ešte vrátil k tomu autokrosu. Toto možno bude taká otázka viac pre tiež fanúšikov, ktorí sa tiež zaujímajú o ten vodičský svet, že či má nejakého obľúbeného že vodiča, čo je buď formuly, alebo či tom rally, alebo celkovo v tomto svete. Akože ja? Áno, že či máš niekoho obľúbeného, takého, že známeho. Tak takého obľúbeného, vieš čo, tak z rally sveta to bude asi Thierry Neuville. Neviem, či to vám meno hovorí niečo. Hej? A jazdiť z VRCčka. A z autokrosu tam je tých mien veľa. Tam je veľa dobrých jazdcov. Akože v Česku je ich hafo, ale spomenul by som asi ako taký vzor by mohol byť veľa ľuďom Jaroslav Hošek, ktorý teraz oslavuje 80. rok a stále jazdí. Tomu sa hovorí tiež, že riadna vášeň pre... Tomu sa hovorí oddanosť, nie že vášeň. A vlastne preteká sa vlastne s mladým Nikodémom. Martin Nikodém, ten má teraz myslím 23 rokov a je už trojnásobný majster Európy. Alebo 24, neviem teraz presne. A teda oni šli proti sebe? Alebo... Áno, oni jazdia stále, akože kvázi oni jazdia tú kráľovskú divíziu Superbuggy, kde sú autá, ktoré dosahujú výkonu až cez 600-700 koní. A oni jazdia vlastne toto spolu. Pre zaujímavosť s autokrosom sa začína už v 6 rokoch. Tak... Koľko? 6. Prvá kategória je od 6 do 9 rokov. To je krásne. Hej. Častokrát, ak dobre viem, tak jednoducho deti nasadnú na bicykel v koľkých, tak v 4? Neviem. Do viacerých. Ja som v tomto bola dosť oneskorená. Takže ja sa odmietam vyjadrovať na túto tému. Moja mama sa doteraz nevie bicyklovať. Proste to porovnanie, že vieš, častokrát prvýkrát obyčajný človek zasadne za volant, no tak čo, na nejakých motokarách, keď má možno 13-12 rokov a potom, že reálne, že ako vodič, keď už je dospelý, keď si spraví... No, akože keď už sme pri tej autoškole, pri vodičaku, to, čo si spomínal, že tvoja mamka do dnešného dňa nevie bicyklovať. V tomto bode môjho života je momentálne bezpečnejšie, aby som šoferovala auto ako bicykel. Takže ja si myslím, že viacerí sa nájdeme na tomto svete takí. Určite. Ale tak to je super, veď tu máš čo, vodičak zadarmo. Naučíš sa pekne na testíky a čau, ideš. Hej. Je to, áno. Akože veľa športov, napríklad v motokárach sa už tie športy začínajú už od 4 rokov. V autokrose je to predsa len od 6, pretože je to trošku možno nebezpečnejšie. Ale to sú vravím tie od 6 do 9, to je kategória Racebuggy 160, to sú také maličké kosačky. To akože, kosačky? Akože to sú bez riadiacej páky, bez všetkého. Ale vedia sa v Česku pekne ponáhľať. Tam, keď sa ich vyrojí 15 na štart,
A to Sú to musí celkom pekné súboje a vedia tú kosačku aj pretočiť cez strechu. Hej, akože auto, to musí byť strašne vtipný pohľad. Predstav si tie 6-ročné deti na tom štarte, tak to ich 15 minút na seba v tých kosačkách mikro. To musí byť strašne pekný Je to pohľad. zlaté a hlavne keď vystúpia z tie malé ceríčka s tými veľkými príľubami, Naše podcasty a tvorbu môžete podporiť sledovaním našich sociálnych sietí.